Každá ručka má prstičky, zobrieme ich do pestičky. Bum, bum, na vrátka, to je rozprávka krátka. Bum, bum, na vrátka, to je rozprávka krátka. Ahoj, ahoj milé deti a zdravím aj všetkých dospelákov, ktorí majú radi rozprávky. Dnešnú rozprávku som pre vás opäť vybrala od významného slovenského zberateľa ľudových rozprávok Pavla Dobšinského a volá sa O hlúpej žene. Kde bolo, tam bolo, za 7 horami a 7 dolami, kde sa voda sypala a piesok sa lial, žil jeden muž, ktorý mal hlúpú ženu. Raz sa ho opýtala: Mužíček môj, len na čo je tebe toľká múka tam hore na povale a toľko bravčoviny a slaniny v komíne? Či vieš, ženička moja, odpovedal muž, tú múku, až bude treba, zamiesiš a tá bravčovina a slaninka bude do kapusty. A čože to máš v tom starom hrnčeku pod posteľou? Spýtovala sa opäť žena. Ej, to sú tekvicové jadrá, až pôjde tadiaľto hrnčiar, začarujeme ich za nový hrniec. V hrnci ale skrýval peniaze, ale pretože vedel, že jeho žena nemáva všetkých doma, nechcel jej nič o peniazoch hovoriť. Druhý deň ráno muž odchádzal do roboty a prikázal žene, aby mu vyčistila a popresúšala háby a všetko do poriadku uviedla, až sa večer vráti. Vyčistím, mužičku, všetko, nestaraj sa, vyprevádzala ho žena. Ledva bol muž preč, šiel okolo chalupy hrnčiar s plným vozom hrncov. Len čo ho milá žena zazrela, schytila spod postele starý hrniec s tými tekvicovými jadrami, vybehla pred dvere a volala za hrnčiarom. Hej, človečik, čakajte, idem s vami na čary. A na čo by ste chceli čaru spraviť? Spýtoval sa hrnčiar. Tuto na tekvicové jadrá, dávno ich už môj muž pre vás nechával, aby ste nám za ne dali nový hrnček. Keď hrnčiar videl namiesto jadier peniaze, hneď vedel, čo to má pred sebou za kupkyňu. Chválil jadrá, že sú pekné, že bude z nich veľa hodných tekvíc a zložil žene na zem za pol voza hrncov. A tá od radosti dobre z kože nevyskočila. Hrnčiar odišiel s peniazmi a žena hrnce nastokla na koli v plote jeden vedľa druhého. Ale jeden maličký sa jej už na plot nespratal. Nuž začala na hrnky volať. Pomknite sa, pomknite, či nevidíte, že tento maličký nemá miesta? Hrnce sa ale pomknúť nechceli. Vzala teda palicu a ako do nich mlátila, tak do nich mlátila, až črepy ďaleko lietali. Keď ich všetky roztrepala, nastrčila ten maličký na kôl a nevedela sa naprizerať, ako je tam tomu pekne, ako šumne to vykonala. Potom šla do kuchyne, zobrala mäso z komína, vzala i slaninu, všetko zaniesla do záhrady a poprikrývala tým hlávky kapusty. Netrvalo dlho, prišli psi a požrali mäso i slaninu. Rozhnevala sa na nich hlúpá žena, vzala ký a vyhnala čertov zo záhrady. Vlastného psa ale chytila za uši, zavliekla do pivnice a priviazala k čapu na sude. Tu mi budeš na reťazi v chládku za pokutu, či vieš? Hovorila. Ale ani to dobre nedopovedala. Už milý pes čap vytrhol a hneď bol von z chládku.
A víno? To sa valilo zo súda potokom. Milá žena vybehla na povalu po múku, poznášala ju dolu a všetku do toho zamiesila. Keď to všetko tak dobre vykonala, pripomenula si ešte, že má mužové šaty vyčistiť. Šla teda do komory, povynášala všetky kabáty, nohavice, kamizoly, čiapky, hune, kabanice, bundy. Namočila, namydlila to a poskladala do hrnca. Navrch dala popola, zvarila v kotle vodu a ozvárala. Potom pekne všetko vyplákala, piestom statočne vyprala, vyžmýkala a povešala na plot. Počase sa milý mužík vracal domov. Vybehla mu v ústrety a chválila sa mu, čo všetko za celý deň porobila a ako všetko do poriadku uviedla. Mužovi iste vlasy dúbkom stávali, keď to všetko počul a videl. Ale čo jej urobiť? Či ju zabiť? Či vyhnať do sveta? Či čo s ňou? Ej, žena, parom ti do duše, veď si ty sprostá ako baraní roh, kričal nahnevaný a ako mohol, tak jej na 5 prstoch povykladal, čo všetko narobila. Ale už je darmo, doložil, keď sa trocha spamätal. Teraz len chytro, či by sme nemohli dohoniť toho hrnčiara. To by nám vyplatilo všetku škodu. Ty choď vľavo, ja idem vpravo. Ako skôr zazrieš ty, zavolaj na mňa. A ako skôr uvidím ja, zavolám na teba. Rozbehli sa. O chvíľku žena začala kričať. Hoj, hoj, muž môj, chytro pobehni, už ho mám, toho pľuhavca. Muž bežal na ozlom krky a keď pribehol k žene, videl, že drží strašidlo v maku. Jaj Bože, už je to na porazenie s touto hlúpou ženou, čože ja už hriešný človek mám s ňou urobiť. Ako tak nad ňou stene, príde mu voľačo na um. Ženička moja, začal okolo nej starostlivým hlasom, ako by inšie na hlave nemal, iba jej šťastie. Ženička moja, či si nepočula, že bude vojna s Turkom a že aj ženy musia do boja? Jaj, beda mužíček môj zlatulinky, a varí naozaj? Zvolala žena a už sa aj triasla ako osika. Nuž, veru naozaj. A bála by si sa ísť na Turka? Bodaj skapal pohan, veru bála. No neboj sa, veď ja ťa tak skriem, že ťa nenájdu. Ach, skryže ma skry, ty môj premilý zlatulinký mužíček, prosila sa mu a spínala ruky. Muž ju vzal pod pazuchu a šiel s ňou do hory. V hore vykopal jamu, ženu do nej zahrabal až po krk, takže len hlava jej von trčala. Ešte natrhal machu, nazbieral lístia a pekne jej ním obložil a zasypal hlavu. Potom jej prikázal, aby ani nehlesla, ani sa nehla a odišiel domov. Neborka žena tam naozaj trčala ako peň v hore, ani necekla. Prišla aj noc a ona tichá, nemá, myslela si, že to ináč ani nemôže byť. Zrazu začula hlasy. Zamihalo sa svetlo a prichodilo vždy bližšie a bližšie. Boli to zbojníci, vracali sa práve zo zboja. Keď prišli až k nej, zastavili sa a vodca hovoril: Tu sme istí a tu si môžeme aj peniaze rátať a deliť. Dajte to svetlo hentam na ten peň. Ten peň, na ktorý zbojníci položili svetlo, ale nebol peň, lež ženina hlava. Potom zbojníci vysypali na pažiť hromadu peňazí a rátali, pokoľko z nich sa má dostať každému.
Boli v najlepšom, keď sa nedaleko nich začalo bolestne ozývať. Jaj, jaj, jaj. Prišiel na nich strach. Svetlo zahasili, všetko tam nechali a každý kadiaľ kratšie do húšťavy rozutekali sa na všetky strany. A zakopaná žena ako jajkala, tak jajkala, svetlo na jej hlave dohorievalo a začalo ju páliť. A veru ju to bolelo. Zbojníci sa nazdávali, že to tam spod zeme Boh vie, jaká mátoha na nich vyskočí, alebo že sú už obkolesení zo všetkých strán. Dali sa vystrašiť, ako kto má plané svedomie. Ani sa veru už nikdy viac nevrátili na to miesto. Mužovi to ale nedalo doma pokoja. Ani usnúť nemohol, čo predsa len tá jeho žena v tej hore robí. Prišlo mu jej akosi ľúto, schytil sa ako postrelený z postele a na svitaní už bol v hore. Keď ho videla žena prichodiť, radostne naňho volala. Pozri, mužíček môj, či som ti nevyrobila viac peňazí, než som dala za hrnčeky. Keď muž tam videl tie hromady zlatých peňazí, zabudol na všetko, čo sa medzi nimi stalo. Vyhrabal ženu zo zeme a odviedol si ju domov. Nakúpili si zase múky, vína, bravčoviny a slaninky. Kúpili si nové háby a nový dom. A že mali hodne peňazí, mali potom, ako to u bohatých ináč ani nemôže byť, obaja dosť rozumu. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec. Lúči sa s vami teta Silvia z knižnice. Prajem vám naďalej čarokrásny deň.